Ej, bisťu. Tak, ako má Tom Jerryho, alebo Zemepán Jurošíka, tak aj Batman musí mať Jokera. Inak by to celé nedávalo zmysel, keby len tak pobehuje po Goteme. Alebo Dunajskej strede. Poďme však k veci. Ak si začínajúci programátor, alebo chceš testovať automatizujúc a chceš sa posunúť ďalej, tento kurz by ťa mohol zaujímať. Je voľným pokračovaním základov automatizovaného testovania, to je ten s Batmanom, avšak bude viac orientovaný na programovanie. Takže ak si chceš vyskúšať Javu v praxi, dať svojim testom nejakú štruktúru a potom ich vedieť spustiť, napríklad v rámci Jenkins jobu, tak si tu správne. Vytvoríme si spolu testovací mini framework, v ktorom oddelíme zrno od pliev, teda kód od samotných testov, aby si nemusel stokrát všetko opakovať a opravovať, ak sa niečo zmení. Predtým tvoje testy vyzerali takto. Vidíme, že test má nejakú základnú štruktúru, ale ak si chcel niektoré kroky prepoužiť alebo niečo zmeniť, veľmi dlho ti to trvalo a musel si sa veľakrát opakovať. Programovanie nie je o tom, aby si ty písal špagety kód. Programovanie je o tom vymyslieť, ako si túto prácu čo najviac uľahčiť. Ako si definovať napríklad v rámci nášho testu jednotlivé kroky, ktoré robí používateľ, zabaliť do nich tieto príkazy a potom tieto kroky vedel prepoužívať. A to si v rámci tohto kurzu ukážeme. Ukážeme si, ako rozdeliť test na dve základné časti. Časť, kde budeš mať samotný test, ktorý bude tak čitateľný, že mu aj tvoja babka porozumie, a potom časť, kde budeš mať uložený samotný kód, ktorý tieto kroky vykonáva. Pripravil som si pre teba aj stránku, toto je ona, je to ihrisko, druhá verzia a v rámci tejto stránky sa budeme učiť. Základný kurz bol na vtipnú notu, tento bude skôr filmový, takže sa stretneš s rôznymi filmami, ako napríklad Mimoni, Prestíž, čo sa stane tu uvidíme, poďme rýchlo preč, naša tabuľka je späť, takisto sa stretneme s Optimusom v časti Data Driven Testingu, prípadne Inception, najviac sa však budeme venovať tomuto Sin City. Tu sa môžeš priznať k svojim hriechom a túto stránku si budeme testovať. No a čo sa nachádza tu? To uvidíš sám a môžeš si všetko vyskúšať. Túto stránku máš plne k dispozícii. Tento kurz však nebude filmovo prvoplánový. Všetko so všetkým bude súvisieť. Ako súvisí Pán Prsteňov a Java, uvidíš. Písali ste mi, že chcete viac porozumieť dynamickým čakaniam. A tak som pripravil stránku, kde si môžete všetko vyskúšať. Začneme teda s tipmi a trikmi z praxe, ktoré ti pomôžu, ak tvoje testy padajú, ty nevieš prečo a máš chuť si vytrhať vlasy pinzetou po jednom. Budeme si hrať aj na želanie. Divák Peter mi písal, že by chcel vedieť viac o Data Driven Testingu. My si naprogramujeme vlastnú triedu, pomocou ktorej budeš vedieť načítať hodnoty z Excelu a použiť ich v teste. Taktiež ste sa pýtali na paralelné spúšťanie testov. Paralelne vám teda ukážem dva spôsoby, ako testy spúšťať paralelne, respektíve konkurenčne. Ak máte aj vy otázky, pošlite korešpondenčný lístok na adresu Slovenská televízia, Mlynská dolina, 84545, Bratislava, heslo Kukolár. Alebo tie otázky jednoducho napíšte dole k diskusii ku kurzu. Prejdeme si aj ďalšie fičúry z JUnitu, ako kategórie, ignorácie, parametre a podobne. Java bude samostatná téma. Najskôr si vytvoríme objekt, ale nie len tak hociaký. Doteraz si vytváral rôzne objekty ako auto, bezhlavého draka, trojhlavého psa a podobne. Keď si chcel napríklad vytvoriť žirafu, tak si povedal, že veď žirafa má 4 nohy a aj chvost, môže teda rozširovať triedu pes, akurát že krk má dlhší. Toto v tomto kurze bohužiaľ nebude. Vytvoríme si reálny objekt a ukážeme si, na čo nám je a ako s ním pracovať tak, aby boli naše testy čistejšie a prehľadnejšie. Budeme aj moderní a pozrieme sa na Java 8, konkrétne ti vysvetlím stream a všetky tie filtre, mapovania, kolekcie a podobne. A v Java budeme vlastne pracovať celý kurz, takže sa máš na čo tešiť. Použijeme aj tzv. Page Factory Pattern, ktorý dá tvojim testom tú štruktúru a čistotu, ktorú som spomínal na začiatku. Vyskúšame si na vlastnej kože refactoring, budeme sa učiť na vlastných chybách, pretože nie vždy všetko ide, ako by sme plánovali a chceli. Taktiež si spolu rozbehame infraštruktúru. Najskôr to bude Selenium server a potom to bude Jenkins. Vytvoríš si teda vlastnú infraštruktúru, kde budeš mať svoje testy, budeš mať svoj Selenium server, na ktorom ti budú bežať, a taktiež Jenkins, ktorý ti potom vypluje takýto pekný graf, prípadne takýto pekný report, ktorý bude čitateľný nielen tebe, ale aj tvojim kolegom, manažerovi a vlastne každému, kto sa na neho pozrie, každému bude jasné, v akom stave je aplikácia, ktorú testuješ, aby si si testy nepúšťal len tak pre seba. Takže toto všetko ti v rámci tohto kurzu ukážem.
Nakoniec to skončí tak, že jedným kliknutím Jenkinse si spustíš svoj projekt a testy a odídeš na kávu. Makať za teba bude počítač. Najslavnejšia Jokerová hláška je, že ak si v niečom dobrý, nikdy to nerob zadarmo. A týmto kurzom možno odštartuješ kariéru. Expert však po tomto kurze nebudeš. Experta z teba spraví až prax. Pre koho je vlastne tento kurz určený? Ak si prešiel s základným kurzom, tak už nejaké vedomosti máš. Tvojim testom potrebuješ však dať nejakú fazónu, nejakú štruktúru a to ti ukáže práve tento kurz. A taktiež ti ukáže, ako si vybudovať vlastnú infraštruktúru, aby si vedel do všetkého zabrdnúť. Kurz je takisto určený ľuďom, ktorí doteraz síce mali nejaké kurzy programovania a nejaké spravili, avšak nikdy nevedeli, na čo sú im napríklad tie objekty, alebo ako povedzme použiť inám v praxi. A ak si skončil vysokú školu života na červený diplom, avšak na poslednej smene si zabudol dať uhorku do hamburgeru, tak tento kurz ti v tvojej kariére môže len pomôcť. Tento kurz ti teda dá návod a nasmeruje ťa tak, ako by si mohol postupovať. Koncipoval som ho tak, že ty budeš švajčiarským nožíkom testovania, respektíve budeš full stack tester, to znamená tester s plným mešcom vedomostí. Ja sa volám Martin Škarbala, kamoši ma volajú Furby a budem sa snažiť vám to všetko vysvetliť po lopate. Tak poďme na to.